To je inštruktážne video k webovému portálu a mapovej aplikácii ProLes, ktoré vznikli v rámci spolupráce Fakulty lesníckej drevarskej ČZÚ a Ministerstva zemědělství. Je to predbežná pracovná verzia, profesionálne video, ktoré bude umiestnené na stránku, bude vypracované neskôr. Teraz sa dívame na hlavnú stránku webového portálu ProLes. Obsahuje niekoľko sekcií, ktoré sme sa interne dohodli, že tu budú umiestnené, môžeme ich priebežne optimalizovať. Homepage obsahuje základné informácie o koncepte a cieľoch tohoto projektu. Máme tu zatiaľ nenaplnené sekcie novinky a akcie. Sekcia pre verejnosť, kde sprístupňuje základné informácie o škodlivých činiteľoch, všetkým rizikovým faktorom, ktorým lesy čelia a spôsobom, ako sa s nimi vysporiadať formou manažmentu. Je to sprístupnené takou popularizačnou formou. Zatiaľ je tu istý predbežný obsah. Dôležitejšia sekcia je sekcia pre odborníkov, ktorá obsahuje preklady rôznych zahraničných materiálov, strategických, súvisiacich s tvorbou stratégií, lesníckych stratégií pre manažment rizík. Zatiaľ je tu 9 týchto materiálov, napríklad dlhodobé trendy poškodzovania lesov v Európe. Umiestnili sme sem aj prognózy vývoja kůrovcovej kalamity v Českej republike, ktoré pravidelne aktualizujeme už od roku 2018. Je tu možné stiahnuť celý súbor, celé PDF certifikovaných map. No a sekcia, ku ktorej sa chcem dostať, tá najdôležitejšia, sú mapy. Je to novovytvorená webmapová aplikácia, ktorá sprístupňuje dlhodobé dáta o poškodzovaní lesov v Európe a niektoré ďalšie dátové vrstvy. Tu na spodku je umiestnené toto inštruktážne video, ktoré, ako som hovoril, bude časom prepracované do profesionálnejšej podoby. Čiže mapy spustíme kliknutím na toto tlačidlo. Dostanem sa do takejto aplikácie. Vidíme tu administratívne členenie Českej republiky. Hlavné menu je na ľavej strane. Obsahuje momentálne 3 záložky, na ďalších pracujeme. Čiže poškodzovanie lesa v minulosti, prognóza poškodzovania lesov likožrútom a tzv. Kůrovcový semafor. Pomocné menu sa nachádza tu na vrchu. Môžeme mať v pozadí tej mapy zobrazenú základnú mapu, ortofotomapu alebo zobrazenie bez podkladu. Ja zostanem pri základnej mape. Môžeme nastavovať rôzne úrovne transparentnosti tej mapy. A tu vidíme vždycky informácie o aktuálne zobrazenej dátovej vrstve. Presuniem sa do hlavného menu. Väčšinu tých vrstiev je možné zobrazovať na 3 úrovniach. Je to úroveň okresov, úroveň krajov a úroveň celej Českej republiky. Teraz sa dostaneme k poškodzovaniu lesov likožrútom v minulosti. Máme tu zoznam všetkých škodlivých činiteľov evidovaných lesníckou ochranárskou službou plus také agregované kategórie ako celkové abiotické poškodenie, celková defoliácia hmyzoma a tak ďalej. Tu je zobrazené obdobie, za ktoré budú dáta zobrazené v mape, čiže momentálne sú tu dáta od roku 2000 do roku 2023, každoročne budú aktualizované, čiže ak je tu zaškrtnuté obdobie 2000 až 2023, tak tie hodnoty vidím v mape. Ak vyberiem napríklad 2009 až 2009, tak uvidím len tento jeden konkrétny rok. Čiže teraz tu máme položku, vyberiem celkové abiotické poškodenie, kliknem na vybraný okres a vidím tu 23-ročnú sériu. Ak sa preklikáva medzi okresmi, tak sa jednotlivé časové série prekresľujú a zobrazujú ďalej. Je tu možnosť zmeniť nastavenie grafu. Súčasne je možné zobraziť 2 škodlivé činitele, čiže tu je celkové abiotické poškodenie, to je to, čo som už mal vybraté.
Môžem k tomu pridať napríklad líkožrouta vrcholkového a môžem vybrať, či to chcem mať zobrazené sloupcovým alebo líniovým grafom. No a tu sa mi už zobrazili dve časové série. Tu vidím celkové abiotické poškodenie, líkožrout vrcholkový a ako sa preklikáva medzi okresmi, tak sa mení aj to zobrazenie. Ak sa prepnem na kraje, tak vidím to isté agregované na úroveň kraju, prípadne agregované na úroveň celej Českej republiky. Ten graf si môžem takýmto spôsobom zobraziť na celú stranu a je tu veľmi zaujímavá funkcionalita, táto tlačidlo PDF. Keď ho stlačím, tak získam takéto elegantné PDF grafu s takými marginálnymi informáciami, ktoré môžem použiť rovno do správy, do prezentácie a tak ďalej. Tá istá funkcionalita je pre mapu. Tuto na vrchu mám položku exportovať. Keď to stlačím, tak získam takto kartograficky pekne zobrazené, spracované PDF tej mapy. Tu na kraji mám vždy informačnú lištu, kde sa dozviem základné informácie o tých škodlivých činiteľoch, ktoré sú zobrazené. Druhá funkcionalita sú prognózy poškodzovania lesov. Vždy sú vypracované na 3 roky dopredu. Posledná aktualizácia je 25 až 27. A opäť veľmi podobným spôsobom prognózy na úrovni krajov, na úrovni okresov a na úrovni celej Českej republiky. Ten export do PDF-ka, či už grafu alebo mapy, funguje presne takým istým spôsobom ako v minulom prípade. No a posledná funkcionalita, tzv. Kúrovcový semafor, je zatiaľ experimentálna, stále sa na nej pracuje, ale niektoré časti už spracované sú. Vidíme, že slúži na zobrazenie 3 stavov rizika vzniku kalamitnej situácie. Ak kliknem do mapy, tak na tejto strane sa mi zobrazia také indikátory miery rizika, čiže miera sucha v predchádzajúcom roku. To, ako interpretovať tú hodnotu, získam veľmi jednoduchým spôsobom, kliknutím na toto íčko. Poškodenie vetrom v predchádzajúcom roku, poškodenie vetrom v pomere k ročnej ťažbe, napríklad 0,7 m3 na hektár, zastúpenie smreku, náhodilé ťažby kúrovcové v predchozím roce na hektár smrku a prognózovaná zmena kúrovcovej ťažby pre ďalší rok. To je informácia, ktorá vychádza z tých prognóz, ktoré som predstavil pred chvíľou. Tu máme tú mieru rizika veľmi pekne znázornenú. Máme tu vybraných 5 indikátorov a veľkosť tohoto poligónu, to, ako blízko sa dostáva k hodnote 1, mi určuje mieru rizika. Čiže vidíme, že ako sa preklikávam cez jednotlivé okresy, tak sa tá miera rizika mení a podľa toho, kam kliknem, tak sa mi zmení aj stav tohoto semaforu. Ako som hovoril, je to zatiaľ experimentálne. Tento stav semaforu, ten algoritmus stále dopracovávame. Ak si chcem pozrieť túto situáciu pre iný rok, napríklad rok 2018, tak môžem vidieť, tu mám už okresy v oranžovej farbe. Vidíme, že tie hodnoty rizika sú výrazne vyššie. Tieto okresy bez rizika sú tie, ktoré majú minimálnu zásobu smreku, čiže tam je riziko vzniku takého premnoženia minimálne. To je všetko. Ďakujeme. Je to, ako som hovoril, je to pracovná verzia. Do konca listopadu, prípadne do konca roku tam ešte veľa drobností bude vychytaných a budú doplnené ďalšie funkcionality do tohoto hlavného menu.